Zdravím všetkých fanúšikov dobrých a cenovo dostupných cigár. Keďže v minulom dieli som si sľúbil, že si dám dominikánsku cigaru, tak svoj sľub dodržím a dneska bude na rade dominikána. Ale aby to nebolo zase o nejakej Vegafine alebo Kusáne, tak vyskúšam niečo, čo som ešte nemal. A to je toto tu. Ideme sa pozrieť a uvidíme, že čo nás čaká. Takže po minulej olive, ktorá bola maličký formát, tu máme dneska klasické veľké Robusto. Značka je to Dominican Estates Robusto, tak má názov, čiže ten nám aj napovedá, že je to formát Robusto. V číslach to znamená dĺžku 127 mm, priemer 21 mm, prstienok 52. Náplň je Dominikánska republika plus Kolumbia, čiže nebude to čistokrvný puros. Zvedavý som, čo to bude za cigárka, nemal som ju ešte. Viazací list Dominikánska republika, krycí list Dominikánska, Connecticut Shade. Sila cigary je 2, to znamená ľahká až stredná. Druh cigary long filler z celých tabakových listov, výroba ručná. Kupované to bolo v nemeckom e-shope za 3,20 € v januári tohto roku. Cigar aficionado hodnotenie nemáme. Naše hodnotenie si tam doplním a takisto čas fajčenia poznámku nemáme, keďže sme boli dobrí. Takže ideme sa pozrieť na Dominican Estates. Tak nech ho nejak vylovím z toho celofánu šetrne. No, takže zaostríme na prstienok Dominican Estates Selection. No. Tieto krásne svetlé krycie listy, ten Connecticut Shade, to sa mne osobne veľmi páči. Čiapočka je pomerne viditeľná, ale dneska pre zmenu použijem cigar punch. Uvidím, čo to spraví, keď spravím jednu dierku. Keď bude vlastne ten poťah veľmi, veľmi tuhý, tak aspoň si ukážeme, jak aj s tým cigar punchom sa to dá poriešiť s tým, že si vlastne urobíme viac tých dierok. Takže krycí list, krásny, hladký, trošku vidieť žilkovanie, ale nič. Napríklad na tejto strane je to ukážkové. Dobre, teším sa, dúfam, že ma nesklame. Za 3,20 € je to nízka cena za long filler. Dominikánska republika plus Kolumbia. No, uvidíme, čo to bude. Ideme na to. Takže, sme tu z Dominican Estates, mám tu cigar punch, mám tu cutter, takže výbava je plnohodnotná, uvidíme, čo to spraví. Teraz, keď som vlastne mal tú cigaru v rukách, ona je dosť tak ako, necíti tam nejaký priestor, že je dosť natlačená, akurát tu možno pri pete trošku je. No, uvidíme. Skúsime to tak, že spravíme len jednu dierku. Napríklad pri tých kusánach to stačí. A uvidíme, čo to spraví tu. Krásne. Ten cigar punch to je, no nech, jak sa už zaklopem, nesmrteľný, stále robí. No uvidíme. No, zatiaľ by som povedal, že aj stačí, keby náhodou, tak to potom ešte trošku rozšírim, ale nezdá sa mi, že by to bol nejaký tuhý poťah. Takže toastujeme, Američania majú taký výraz, že toasting, takže toastujeme cigárku. Hlavne kraje, nech sa nám poriadne nahrejú. Vyfúkneme a dopálime.
Na prvý poťah je to niečo iné než tie čistokrvné Dominikány. Dobre, horí nám to, takže spustíme si stopky a vrátime sa vlastne v prvej tretinke. Tam si zhodnotíme, čo a jak zatiaľ. Dobre. Takže prekvapenie číslo 1. Sme, no aj neviem, či to nazvať, že v tretinke. No, snáď sa už blížime k tretinke. Časovo sme na tom 22 minút 45 sekúnd. Takže nejak pomaličky to ide. Prekvapenie číslo 2. Nie je to to, na čo som zvyknutý u dominikánskych cigár. Nejak mi tam chýba tá smotanovosť, krémovosť dymu, chýbajú mi tam orechy a chýba mi tam tá ich jemná pikantnosť. Aspoň zatiaľ, ako to tak vyzerá, toto bude na dlhšie. Keď také robusta 45-55 minút by mali byť časovo, ale toto, ako to zatiaľ vyzerá, bude na dlhšie. No, čo tam ja cítim? Slamu. No, čo mám povedať? Pravdu. Slamu, jemnú sladkosť. Pijem síce latte okolo toho, ale nemyslím si, že je to tým. A takú, jak nazvať tú pikantnosť, neštipľavosť, pikantnosť. Taká veľmi, veľmi v náznakoch. Ten tabak tam asi nebude nejaký zázračný, lebo keď som kusáno hodnotil asi aj trošku prehnane, keďže je to moja najobľúbenejšia cigára na 97 bodov hneď v prvom dieli, vlastne v tom pomere cena výkon, kde tých prvých 9 dielov je vlastne hodnotenie len tá CA2, tak tu si myslím, že klesneme aj o nejakých 10 bodov. Ako nehovorím, že je to hnusná cigara, alebo že by som tam cítil nejakú pachuť niečoho, alebo že by to bolo horké, štipľavé, ale zase nič, žiadna aróma, žiadny náznak nejakej chuti, takej, nie že výraznejšej, alebo aspoň nejakej. Ja tam cítim slámu a jemnú sladkosť, čož nie je dajaké terno. Uvidíme v polovičke a uvidíme, kedy to bude, lebo za chvíľku sme na 25 minútach, za chvíľku sme na pol hodine. Ináč, aspoň čo sa týka horenia, to je úplne v pohode. Popol sa nám trošku nakláňa. Skúšame taký jemný test. Neoklepáva sa popol, ale zatiaľ drží. Ani pri tom retrohalingu nič zvláštne necítim. Neviem. Uvidíme v polovičke. Dobre, zatiaľ to nechám tak. Uvidím. Dobre, majte sa zatiaľ. Uvidíme sa, neviem, za nejakých ďalších 20 minút. Snáď už to teraz pôjde trošku rýchlejšie a uvidíme. Takže sme v polovičke. Časovo sme na tom
44 minút takmer. Takže také dlhé robusto na mňa. A čo sa týka chuti, žiadne terno to nie je. Tak som sa tešil na nejakú novú Dominikánu. A neviem, či to tá Kolumbia to tam pokazila, ale nie je to tá klasická dominikánska chuť, na ktorú som zvyknutý od Kusána, od Vega Fini. Čiže nič extra tam necítim. Nedá sa povedať, že by to bolo vyslovene zlá cigára, to keď si spomeniem na Casu de Alegria alebo Vasco da Gama, tak toto je vyššie určite, ale čo sa týka tej chuti, tak tam nič zvláštne nevyniká. Už začína štípať v nose. Vlastne už ak som sa blížil k tej polovičke, tak už začala tá štipľavosť vystupovať. Takže už ani tá sladkosť tam nie je, čo bola v náznakoch. Takže máme takú štipľavú slamu, čo nie je nejaká výhra. Ale ako dá sa to fajčiť, ale neodporúčal by som to. Uvidím, či nejaký zázrak sa udeje ešte v poslednej tretine, ale pravdepodobne nie, takže tento mikrojubilejný 20. diel skončí tak rozpačito, predpokladám. No, nechajme sa prekvapiť, ale ja už tuším asi, k čomu to bude viesť. Dobre, uvidíme sa vlastne v poslednej tretinke. No, takže sme u nekonečnej cigare už v poslednej tretinke. Sa blížime k prstienku. Táto časť nám mekne. Pri hlave, nie pri pete, než jak som rozprával v prvom stupe, som sa to sekol. Účelom cigary je oddýchnúť si pri nej a vychutnať si nejaké zaujímavé chute. No, pri tejto cigare si teda oddýchnete. Kažem vám za chvíľku čas, ja už ho tu vidím. To je neskutočné na robusto. S tými chuťami je to už horšie, lebo nič extra tá cigara nie je to, akože už sa mi to ani nechce fajčiť. Už tá cigara mekne a začína pomaličky aj naberať horkosť, čiže už to budeme za chvíľku odkladať. Nič tam žiadne chute si neužijete. To je fakt len také fajčenie. Ani ten tabak nie je bohvie čo, neviem, či tá Kolumbia to pokazila. Čiže ja už sa s tým nebudem ďalej trápiť, lebo nechutí mi. Škoda, že do tohto 20. dielu myslel som, že dominikánska cigara má nie že prekvapí, ale vlastne mi dá tú chuť, ktorú od nej očakávam, a toto nie. Mám si ešte jeden poťah, aj tak sme už tesne pri prstienku, takže Nič, to je horké a už tam ani tú slamu tam už necítim. No, čas. 70 minút si môžem poznačiť. Čože je na tento formát? Pre mňa až príliš. Keby to bola nejaká lahôdka, tak kľudne si to vychutnám aj dlhšie.
ale nemôžem to nazvať nejakou lahôdkou. Takže pre mňa sklamanie, mám tam ešte dve. Postoja si ešte nejaký čas v humidore, možno sa to časom trošku zlepší, uvidím. Ale hodnotenie nebude, neviem, aké vysoké, lebo hovorím, nič extra. Slama, zo začiatku ešte cítite aj nejakú jemnú sladkosť, ale potom už niekde pri polovičke nastúpi štipľavosť, ku konci horkosť, tá cigára už mekne. Nič moc, takže som trošku sklamaný, no, že tá 20-ka nevyšla, že som si predstavoval tú Dominikánu nejak inač. Takže dúfam, že v budúcom dieli, netuším ešte, čo si vyberiem, možno nejaký Honduras, alebo nejakú, možno zase Panamu, Mexiko, neviem, ešte uvidím. Takže dnešná cigara, nič moc, ale to nevadí, stávajú sa aj také veci. Napriek tomu vám prajem príjemný večer, užívajte si život a majte sa fajn.